Naturáčikovia v kostýmoch paradajky a kukuričky aj dnes teda putujú po Slovensku, navštevujú škôlky, ktoré sa zapojili do súťaže, ktorú vyhlásila značka Vitana Natur. Deti škôlku krásne vyzdobia, naučia sa recept na zeleninovú polievočku a samozrejme musia ovládať aj pesničku Varím polievočku. Včera sme počuli, ako to vyzeralo v Prešove, no a dnes ráno sme sa spojili s naturáčikmi tiež. Dobrý deň, tu je paradajka. Teraz sa vám hlásime práve dnešný 7. deň nášho putovania za naturáčikmi v Gabčíkove. A máme tu našich naturáčikov 23 nádherných, pripravených, usmiatých a 5 z nich máme tu aj pri telefóne, takže by ste sa ich mohli na niečo spýtať. Dávam Vivien telefón a už sa potom s ňou rozprávajte s naturáčičkou Vivien. No, od Vivien sme chceli vedieť, alebo aby nám poradila, aká zeleninka ide do polievky. Dávame tam mrkvu, hrášok, všelijaké zeleninky sme súťažili. Kto prinesie veľa zeleninky, všetci sme vyhrali. No super, no a za odmenu si zaspievali pesničku Varím polievočku. Ako to v Gabčíkovskej škôlke vyzeralo, si môžete aj pozrieť vo videu, ktoré sa nachádza na facebookovskej stránke Chutne a Natur. Tu môžete aj hlasovať za najvideo. Škôlka, ktorá bude mať najviac hlasov, získa profesionálnu detskú kuchynku. Spolu sa do tejto súťaže zapojilo viac ako 1300 škôlok z celého Slovenska, ale naturáčikovia stihnú navštíviť len okolo 120. Kam sa teda chystajú zajtra? Zajtra sa chystáme do Šale a do Serede. Dnes ešte máme Šamorín a Jánovce pred sebou. Učíme sa, dovidenia, zakričte ahoj, zdravíme Rádio Viva. Zdravíme Rádio Viva. Smutné však nemusia byť škôlky, ktoré naturáčikovia navštíviť nestihnú. Tie môžu poslať svoje súťažné videá, v ktorých predvádzajú pesničku Varím polievočku mailom na adresu naturacik@naturacik.sk. Počuli ste o naturáčikových dobrodružstvách? Spoznávajte zeleninku s vašim škôlkárom a hlasujte v súťaži za vašu škôlku na Facebooku Chutne a Natur. Naturáčikové dobrodružstvá vám prináša Vitana Natur. Chuť plná prírody.